Vitajte. Dnes sa ponoríme do jedného krátkeho, ale mimoriadne hutného textu od autora menom Elian. A pustíme sa do jednej z najzákladnejších otázok, aké si vôbec môžeme položiť. Tej úplne najzákladnejšej, povedala by som. Presne. Všetci neustále používame slovo ja, hovoríme ja si myslím, ja cítim, ja chcem. Jasné. Ale čo presne je to ja? Na čo vlastne odkazujeme? Dnes sa to pokúsime pomocou Eliánovho textu nejako vypátrať. Možno zistíme, že sme ho celý život hľadali na úplne nesprávnom mieste. To je presne tá otázka, ktorá sa skrýva pod povrchom všetkého, čo robíme, ale málo kedy sa pri nej zastavíme. Bereme to ako samozrejmosť. Úplne. Berieme to ja ako samozrejmosť. Ako nejakého šéfa v našej hlave, ktorý to celé riadi. Áno. A Eliánov text nám vlastne ponúka takú možnosť pozrieť sa tomuto šéfovi priamo do očí a zistiť, či tam vôbec niekto sedí. Tak poďme na to. Skúsme tie jeho myšlienky rozmeniť na drobné a uvidíme, kam nás to zavedie. Výborne. Takže kde začať toto pátranie? Elian navrhuje taký prvý krok, ktorý je vlastne celkom logický. Hovorí, že naša skúsenosť má dve základné zložky. Na jednej strane je všetko, čo môžeme vnímať alebo poznať. Vonkajší svet, stôl, stolička. Ale aj naše vlastné telo. Presne, aj naše telo, pocity a dokonca aj naše myšlenky. A na druhej strane je, niečo, čo toto všetko poznáva. To, čo si je toho všetkého vedomé. Áno, on to nazýva poznávajúci. A hneď tu prichádza s prvým kľúčovým postrehom, ktorý je vlastne základom celého jeho argumentu. Čokoľvek, čo môžete pozorovať, nemôžete byť vy. Aha. Ak si dokážeš uvedomiť svoje telo, napríklad bolesť v kolene, potom ty nie si to telo, ty si to, čo si tú bolesť uvedomuje. Rozumiem. Ak dokážeš pozorovať svoju myšlienku, napríklad, musím zavolať mame. Potom nie som tá myšlienka. Presne. Si to, čo tú myšlienku vidí. Myšlienky a pocity sú proste len ďalšie objekty, ktoré sa objavujú v poli nášho vnímania. Sú ako oblaky na oblohe. Počkaj, to mi nejde úplne do hlavy. Dobre. Ak nie som moje myšlienky, kto potom rozhoduje, čo urobím na večeru? Kto si vyberá slová, ktoré teraz hovorím? Vždy som mal pocit, že moje myšlienky a moje rozhodnutia sú podstatou toho, kým som. Toto celé to stavia na hlavu. Rozumiem tej námietke, je úplne prirodzená. Plan by na to asi povedal, že si zamieňame dve veci. Obsah vedomia a vedomie samotné. Obsah a vedomie? Áno. Predstav si to ako kino. Myšlienky, pocity, rozhodnutia, to je film, ktorý sa premieta na plátne. OK. Môže byť dramatický, zábavný, nudný a my sa s ním úplne stotožníme, sme pohltení dejom. Jasné. Ale my nie sme ten film. My sme ten tichý, neviditeľný diváč, ktorý sedí v tme a umožňuje, aby bol ten film vôbec videný. Aha. My sme ten priestor, v ktorom sa celý ten film odohráva. Myšlienka, čo bude na večeru, sa jednoducho objaví v tomto priestore, my ju nemusíme aktívne tvoriť, skôr ju registrujeme. OK, tá analogia s kinom mi pomáha. Takže to, čo nazývam ja, nie je herec na plátne, Nie. ale ten divák v kresle. Dobre. Ak príjmem túto myšlienku, tak logicky nasleduje ďalší krok. Presne. Kto alebo čo je ten divák? Skúsil som obrátiť pozornosť od myšlienok, od filmu, k samotnému divákovi. Aha. A výsledok bol nič. Nenašiel som tam žiadnu konkrétnu entitu, žiadnu osobu, len akýsi pocit tichej prítomnosti. Presne. A tu sa dostávame k jadru Elianovho textu a k fascinujúcemu paradoxu. On hovorí, že vedomie, ten poznávajúci, sa nedá nájsť ako objekt z jedného jednoduchého dôvodu. Nie je to objekt. Je to samotný subjekt. Je to ako oko, ktoré sa snaží uvidieť samo seba. Môže vidieť celý svet, ale nikdy neuvidí seba priamo, lebo je zdrojom videnia. To je dobrý obraz. Snaha nájsť vedomie je ako keď sa baterka snaží posvietiť sama na seba. Nemôže sa stať objektom svojho vlastného svetla. Čiže hľadať vedomie je ako hľadať priestor v izbe. Priestor nie je ďalší kus nábytku, ktorý by som mohol nájsť. Áno, presne tak. Je to to, čo umožňuje, aby ten nábytok vôbec niekde bol. Ale
Stále je to veľmi abstraktné. Ako si to ešte viac priblížiť? Môžeme použiť inú analógiu, možno z dnešnej doby. Predstav si obrazovku počítača. Dobre. Myšlienky, obrázky, videá, texty, to všetko sú ikony a okná, ktoré sa na obrazovke neustále objavujú, menia a miznú. Jasné, tomu venujeme pozornosť. Presne. Ale čo je samotná obrazovka? To podsvietenie, ktoré umožňuje, aby sa vôbec niečo zobrazilo. Sama o sebe nemá farbu, nemá tvar, nemá obsah, ale bez nej by žiadny obsah neexistoval. To je vedomie. Aha. Keď sa snažíme nájsť vedomie, je to ako by sa jedna ikona na ploche snažila nájsť obrazovku. Je to nemožné? Lebo tá ikona je sama vytvorená zo svetla tej obrazovky. Presne tak. Rozumiem. Takže to, čo bežne nazývame nevedomosť alebo nepozornosť, podľa Eliana vlastne ani neexistuje. Presne. Vedomie nikdy neprestane byť vedomé. Len je tak fascinované obsahom, tými ikonami na ploche, tým filmom v kine, že dočasne zabudne, že je obrazovkou alebo divákom. Je to ako úplné ponorenie sa do filmu. Áno. A z toho vyplýva niečo dosť zásadné. Ak je to takto, potom celá snaha dosiahnuť osvietenie alebo nájsť svoje pravé ja je možno postavená na mylnom predpoklade. Na akom? Na predstave, že je to nejaký vzdialený cieľ, nejaký nový stav, ktorý musíme získať. Že musíme vyrobiť nejakú špeciálnu duchovnú ikonu na našej ploche. Aha, že to je niečo, čo nemáme a musíme to získať. Presne. Ale Elianov text naznačuje, že je to skôr naopak. Nie je to o získaní niečoho nového, ale o rozpoznaní toho, čo tu už neustále je. Čiže len si to všimnúť. Len si to všimnúť a prestať si myslieť, že sme len jednou z tých pominuteľných ikon. A presne tento problém, ako môže myseľ, ktorá je vlastne len sériou myšlienok, nájsť niečo, čo nie je objekt, to Elian ilustruje naozaj krásnou a veľmi výstižnou metaforou. Áno. Hovorí o kvapke mlieka v pohári vody. Áno, tá metafora je ústredná. Skúsme si ju rozobrať. Má niekoľko vrstiev. Poďme na to. Predstavme si teda pohár čistej vody. Tá voda symbolizuje vedomie, je číra, bez formy, je všade. OK. A myšlienka, ktorá hľadá vedomie, napríklad myšlienka kto som ja, je ako kvapka mlieka, ktorú do tej vody pustíme. Dobre, a prvá dôležitá vec je, že mlieko je z veľkej časti tiež len voda. Presne. Podobne, myšlienka nie je niečo cudzé vedomiu, vzniká priamo z neho. Je utvorená z tej istej látky, Ale tá kvapka mlieka má dočasnú formu a farbu. Je biela, viditeľná, má svoje zdanlivé hranice. odlišuje sa od okolitej vody. Áno, rovnako myšlienka má svoj konkrétny obsah, svoju formu a zdá sa byť niečím oddeleným od vedomia, v ktorom sa objavuje. Padne do nej a my pozorujeme, čo sa deje. Kvapka sa začne okamžite rozptýlovať, stráca svoje ostré hrany, jej belosť redne, Rozpúšťa sa. postupne sa rozpúšťa, až úplne splynie s vodou. Už tam nie je oddelená kvapka mlieka a voda. Je tam len mierne zakalená voda. Čiže myseľ nenašla vedomie ako objekt. Nie, jednoducho sa v ňom rozpustila. Takže snaha pochopiť vedomie mysľou je vopred odsúdená na neúspech. Ale je to vlastne, dalo by sa povedať, úspešný neúspech. Pekne povedané. Pretože samotný akt úprimného hľadania vedie k utišeniu a rozpusteniu tej hľadajúcej mysle. Presne tak. To mi pripomína stavy hlbokej koncentrácie alebo meditácie, kedy myšlienky jednoducho odznejú a zostane len pocit tichej, otvorenej prítomnosti. Mysel sa nerozšíri, ona sa stratí. Elian to v texte formuluje veľmi priamo, parafrázujem. Myseľ nenájde pravdu, nenájde realitu, rozpustí sa v nej. Rozpustí sa v nej. Áno. To znamená, že porozumenie v tomto kontexte nie je intelektuálny akt. Nie je to o tom, že si do našej mentálnej knižnice pridáme novú knihu s názvom Čo je vedomie? Aha. Dobre. Toto je fascinujúca mentálna gymnastika. Je. Prešli sme si cestu od oddelenia pozorovateľa od myšlienok cez paradox hľadania toho pozorovateľa až po metaforu jeho rozpustenia. Ale skúsme to vrátiť na zem. Dobre. Čo s tým v útorok ráno, keď meškám na poradu, šéf na mňa tlačí a ja som v totálnom strese? Ako mi vtedy pomôže, že som kvapka mlieka? To je tá najdôležitejšia otázka. A odpoveď je prekvapivo praktická. Som zvedavý. V tej chvíli stresu si zvyčajne hovoríme: ja som v strese, toto je môj problém. Úplne sa stotožníme s tým pocitom a myšlienkami. To poznám. Ale čo ak si v tej chvíli, aj keby len na sekundu, spomenieme na to, o čom hovoríme? Čo ak si uvedomíme, že ten stres nie sme my? Aha,
Že je to len veľmi intenzívny a nepríjemný film, ktorý sa práve premieta v kine našej mysle. Alebo tmavý búrkový mrak, ktorý prechádza oblohou nášho vedomia. Takže ide o zmenu perspektívy. Z herca vo filme sa stávam divákom. Presne. A v momente, keď sa to stane, niečo sa zmení. Ten stres možno nezmizne okamžite. Asi nie. Ale zrazu medzi tebou a ním vznikne malý priestor. Už ťa nedrží v takom zovretí. Uvedomíš si, že ty si tá obloha, nie ten mrak. A oblohe mrak nemôže ublížiť. Presne. Mrak jednoducho príde a odíde. Zrazu to nie je môj existenčný problém, ale len počasie v mojej mysli. A to dáva obrovskú slobodu. Nie je to o potláčaní stresu, ale o tom, že ho prestaneme brať tak osobne. Čiže praktický odkaz Ilianovho textu nie je nejaký zložitý návod na dosiahnutie mystického stavu. Vôbec nie. Ale skôr pozvánka k jednoduchému pozorovaniu, k tomu, aby sme si všímali nielen obsah našej mysle, Myšlienky a pocity? ale aj ten tichý, vedomý priestor na pozadí, v ktorom sa to všetko objavuje. Áno, je to o rozpoznaní toho, čo je nemenné uprostred všetkého, čo sa neustále mení. A toto rozpoznanie nie je niečo, čo treba dosiahnuť v budúcnosti. Je to dostupné teraz. Je to dostupné práve teraz, v tomto momente. Stačí len presunúť pozornosť z obsahu na kontext, z filmu na diváka, z ikon na obrazovku. Zdá sa, že celý tento rozbor nás nakoniec necháva s jednou veľmi hlbokou a osobnou otázkou na ďalšie zamyslenie. Ak naše telo, naše myšlienky, náš životný príbeh a naša osobnosť sú len objekty, ktoré pozorujeme ako tie mraky na oblohe, čo sa stane s našim pocitom toho, kým sme, keď svoju identitu prestaneme zakladať na týchto pominuteľných a neustále sa meniacich veciach? Dobrá otázka. Kto vlastne zostane, keď sa rozplíne príbeh o mne? Better.